Každý rok sa vyrobia milióny dokonalých bábik. Ich úlohou je prinášať deťom radosť. Ale čo sa stane s bábikami, ktoré nie sú dokonalé? Vítam ťa v Uglyville, kamarát. Vstávaj, Moxie! Ja verím, že veľký svet existuje. Viem, že raz nájdem to správne dieťa, ale už trocha pochybujem, keď nemám ani dôkaz. Čo ak to tak nie je? Nájdi vlastnú pravdu. Poďme! Hej, čo ak je to cesta do veľkého sveta? Ako sa tam dostaneme? Privítam nápady. Pripravte sa. Ugly-Dolls so slovenským dabingom. Inštitút dokonalosti. To je dokonalosť. To je to. To je Lou. On je najdokonalejší. Vítajte v Inštitúte dokonalosti, kde si len tí najlepší nájdú vhodného človeka. Si inžinier pomlčka model. Si právnik pomlčka model. Tvoje údaje nesedia. Ty nie si model. V kinách od 16. mája. Naozaj si myslíte, že takí ponožkáči ako vy tu majú nejakú šancu? Mali by ste sa vrátiť tam, kam patríte. Ukážim, čo vieš. To nie sme pre veľký svet dosť dobrí? Naše nedostatky nás robia jedinečnými. O všetko treba bojovať. V sebe silu máš. Ty vieš, že Lou sa postará, aby ste to mali veľmi ťažké. V poriadku, len do toho, Louis. No tak víš, kam leď. Leď do nových dní. Naplno chod máš diaľke, cieľ možno posledný. Si nezlomná. Podľa mňa si nás obľúbia. Tak to by som chcel vidieť. Uvoľniť sa, vyblázniť. No, Ako sa voláš? plochá hlava. Milujem doslovné mená. Nemám pravdu, Hatmatilka? Si nezlomná. Ugly-Dolls so slovenským dabingom. V kinách od 16. mája.